Dve tretiny všetkých priechodov budú vyznačené štandardnou formou, teda striekaním. Ide o plochu 950 m štvorcových. Zvyšných 375 m štvorcových bude vyznačených trvácnejšou technológiou studených plastov. Výhodou by malo byť, že toto značenie by malo vydržať dlhšiu dobu. Predpokladá sa, že až 36 mesiacov. Tým pádom by v konečnom dôsledku tá prvotná investícia sa nám mohla vrátiť v tom, že teda bude vydržiť dlhšie. Technológia studených plastov bude použitá na miestach, kde je nový, respektíve kvalitný podklad cestných komunikácií. Ale aj tam, kde mesto plánuje urobiť nové osvetlenie priechodov prechodcov, ktoré je naplánované na tento rok. Uvidíme, ako sa nám to osvedčí, aká bude doba trvania a potom by sme postupne teda zvažovali takýmto spôsobom robiť vodorovné značenie v celom meste. Priechody obnovené technológiou studených plastov budú mať i protišmykové úpravy. Tým sa zvýši bezpečnosť chodcov najmä v zimných mesiacoch a počas nepriaznivého počasia. Práce urobí dodávateľská firma na objednávku. Teda budeme sa snažiť využiť aj našich pracovníkov.